traurig sein. Guten Morgen, Sonnenschein. Diese Nacht blieb dir verborgen, doch du darfst nicht traurig sein. Guten Morgen, Sonnenschein. Diese Nacht blieb dir verborgen, doch du darfst nicht traurig sein. Saving Russell, Axwell, Eric Fritz, John Dahlbeck, Dada Life, Seth Nager, Roger Sanchez, Dave Spoon, Mark Knight, Dave Armstrong, Shlomi Abba, Izzy Rascal, Audio Bullies, Chemical Brothers, Dirty South. Dobré ráno. Dobré ráno. Ako vidíte, dnes to bude naozaj veľmi veselo. Áno, dnes tu budeme mať živú DJingovú záležitosť. A nie len to, ale bude to aj živý román medzi nami. Áno, Lejka je tiež absolútne vitálno živá. Máme tu aj baby zo Sabrosúry, máme tu aj Cucina Italiana. Sono Cugina d'Italiana. To tiež dnes budeme taliansku kuchyňu riešiť. Áno. Veľa zaujímavých vecí. Mimochodom, cukrovku. Tiež budeme sa rozprávať, to už je vážnejšia téma, ale porozprávame sa o téme cukrovka. Áno, budú tu rôzne vážne témy. Aj Natálka bude mať vážne témy, ale Milan Lieskovský je medzi nami, to musíme naozaj povedať, pretože to je jedna špička DJ-ov, takže veľmi sa tešíme, že prišiel medzi nás a že nám bude spríjemňovať Teleráno a že vás bude zobudzať. Áno, tak Guten stávajte. Morgen. Takže Dobré stávajte. ráno. Pekné ráno.